Ta šľahačka vôbec nechce zhusnúť, nechápem, čo sa deje. Teď dám ešte múku. Nepomýlil si si recept. Prečo si zvolil niečo také, čo si ešte nikdy nerobil? A viem, že keď to neokoštujem, predtým ako to im podávam, tak viem, že to bude dobré. Mati, a prečo máme znova meso na tanieri? Keď ty ho neješ. On sa bojí. Ja by som zapoval minúty ticha. Bolo mi úplne do plaču. Čistý Levi's, čistý humus. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.